Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Vítajte pri ďalšej časti našej diskusnej relácie z kabíny, do ktorej sme dnes pozvali našu brankársku dvojicu zámužstva Spartaka Trnava, Martina Vantrubu. Dobrý deň. A Martina Chudého. Ahojte. Chalani, máme za sebou náročné obdobie, povedzme, pretože za posledný mesiac a pol máme za sebou už 9 súťažných stretnutí, čo je absolútne fantastické. Všetky sme vyhrali, to by možno ešte 5 mesiacov dozadu nikto nečakal. Takže aká je možno tá nálada v kabíne a ako sa to celé tam vyvíja u vás po tých víťazných zápasoch, Maťo? Tak nálada v kabíne je podľa mňa výborná, ale myslím si, že sa nedá hovoriť o nejakej eufórii, pretože všetci vieme, že každá séria sa raz končí, ale my sa snažíme každým zápasom na tú sériu nadväzovať. A tých 9 zápasov za možno 2 mesiace a všetky sme vyhrali, takže už je to skvelá séria, ale budeme robiť všetko preto, aby sme na tú sériu nadväzovali každým zápasom. Chudiasty, si prakticky prišiel na začiatku celej tej víťaznej série v závere toho prestupového obdobia, takže zatiaľ je to asi fajn nevedieť, ako chutí prehra v Trnave. Tak zatiaľ si to užívam aj ja, myslím si, že celý tým, ako tak v podstate ja, Jano Vlasko a Tónu sme práve prišli cez to obdobie a vtedy vlastne sa neprehralo, takže možno to bolo v nás troch. Ale žartujem. Tak ako ja hovorím, užívame si to, ale naďalej akože tvrdo pracujeme, ako Maťa povedal, že jednoducho vieme, že každá séria nejak asi raz skončí, ale tak chcem ju natiahnuť čo najdlhšie. Dneska ma práve napadlo, sa musím priznať, že vlastne, jak som prišiel z Čech, tak príklad Slavie Praha, že tá vlastne, keď tam prišiel tréner Šilhavý, tak hneď hrali proti nám v Tepliciach 2-2 a odtedy neprehrali ešte v lige. Takže títo ťahajú už, neviem, či nie, 25 zápasov alebo koľko, tak bolo by pekné to takto natiahnuť aj tu. Bolo by pekné tak natiahnuť, aby sme potom 32. kole teda boli na čele tabuľky, bolo by to určite fantastické. Celá tá séria sa prakticky začala po reprezentačnej prestávke, ako si ty povedal, Maťo, tým príchodom možno teba, Tóna, Jana Vlaska. Ale čo je hlavné, odštartovalo sa to nejakým takým zlomeným zápasom s Nitrou, kde sme prehrávali 0-1, v 94. minúte Ivan Hladík ten zápas otočil, takže naozaj tento zápas nejako vlial znova tú víťaznú mentalitu do tých Žil, pretože po tej prehre so Slovanom a so Žilinou asi bolo náročné znova naskočiť na ten rozbehnutý vlak, povedzme, na tú víťaznú vlnu, Maťo. Tak hej, tam sme tuším dva zápasy prehrali so Slovanom a so Žilinou a tuším to bola repre pauza vtedy, no. A dosť sme toho natrénovali a tréner sa snažil nás nejako reštartovať na tú víťaznú vlnu. A myslím si, že sa mu to podarilo. Hlaďo tam v tej 94. minúte otočil zápas Nitrou. Myslím si, že aj tak nás pozbudil po tej psychickej stránke a odtedy sa iba vezeme, dá sa povedať. Presne tak. Čo sa teba týka, pre teba to asi nebol jednoduchý zápas, pretože dá sa povedať, že do 75. minúty si nemal čo robiť a zrazu prišla jedna strela, ktorá skončila v sieti, takže pre brankára to určite nie je ideálny duel. Také zápasy sú najťažšie, ako aj s trénerom sa rozprávame, že v podstate prvý polčas nič, druhý polčas jedna strela a hneď z toho gól. Ale snažil som sa z toho nejako otriasť a mal som tam potom tuším jeden center, jednu strelu, ale to, nič to neriešilo aj tak. A hovorím, ten zápas chalani ukázali, že majú, že ten charakter je v ich, že ten charakter víťazný je proste v nich a otočili sme ten zápas, takže super. Maťo, pre teba to bol teda prvý zápas, hoci si do hry nezasiahol, aké to bolo sledovať Nitru ako súpera? Bolo to určite zaujímavé, tak Nitra som strávil 9,5 roka a tomu klubu ma samozrejme nejaký vzťah viaže. A hneď som sa teda stretol proti ním, čo bolo taká zaujímavosť a poznám tam stále viacero chalanov, vlastne čiže Lukáš Rošo alebo Kuko Šimončíč, Kongo a podobne. Vlastne Trén Galát, pod ním som prvýkrát naskočil vlastne v lige. Že bolo to hneď také špecifické, ale tak som rád, že sme to takto zvládli. No práve sa to tak zlomilo trošičku v tom závere, že ten zápas, keď zoberieme 15 minút, dokonca sme prehrávali a potom sa to takto otočí, tak aj to možno naštartovalo takú tú sériu, pretože to býva taký dosť taký psychologický moment potom, že to musí to nakopne a vznikne, povedzme, nejaká tá eufória dočasne a sa to nejak proste začne. Takže ja som si aj ten hneď prvý zápas tak to ako dosť aj vážil to víťazstvo, že sme to aj takto v závere otočili aj proti Nitre. No a som rád teda, že to takto pokračuje stále. Po zápase s Nitrou si vlastne aj ty odbil svoju premiéru súťažnú za Spartak Trnava v pohári v Svetom Petri.
Aké to je pre brankára, pretože vieme, že je to súper, nad ktorým musíme vyhrať, v prípade, že by sme tam neúspeli, bola by to, tak povedať, blamáž by sa dal povedať. Aké to je pre brankára sa pripravať na takýto duel, kde vieš, že tej práce asi veľa nebude, ale očakáva sa od teba 100% výkon? Tak, ono je to také špecifické samozrejme, lebo áno, golman presne vieme, že asi nebude toľko práce, ale každý zás očakáva, že povedzme nedostanete gól, postupí sa a potom každá nejaká chybička sa tak proti takému súperovi je jak viditeľnejšia. Ale ja osobne sa musím priznať, že mám radšej také ťažšie zápasy. Ja povedzme aj v Českej lige, ak som na jar pred pol rokom povedzme chytal na Slavii, v Plzni a tieto zápasy, tak nie možno preto, že by niekto mohol povedať, že z nejakého psychologického hľadiska jednoducho nemáte tam čo stratiť. Ja to tak nikdy nevnímam, ja si vždy myslím, že je čo stratiť. Ale nejakým spôsobom sa mi lepšie chytajú tie veľké zápasy. Ako. A tieto malé sú zase také, že jednoducho sa samozrejme snažím pripraviť, byť koncentrovaný, pretože každý hráč vie, že musí byť koncentrovaný, nemôže nič podceniť, ale je to niekedy o to ťažšie. Lebo samozrejme tam očakávania sú vyššie, takže je to taká, je to úplne iný spôsob, teda nejaký spôsob, a mne úplne, že samotne iný spôsob prípravy, lebo v princípe sa pripravíš rovnako, ale ako musíš byť takisto koncentrovaný a vlastne sa na to pripraviť na 100%, pretože tam aj nejaké menšie podcenenie môže viesť zbytočne nejaké chybe a potom, ako hovorím, že je veľmi viditeľná a zbytočne to môže napríklad narušiť, povedzme, to sebavedomie hráča a podobne. Takže na taký zápas som sa pripravoval tak, že jednoducho sa na 100% skoncentroval, nič nepodcenil a dal tomu všetko vlastne, čo som mohol dať. Oplatilo sa, vyhrali sme jednoznačne 8-1, tak chybička krásy, tam bola tá penalta, ale tak to už je o šťastí. Po tomto postupe prakticky prišiel ďalší taký anglický týždeň, ktorý bol možno o to náročnejší, že v týždni sme hrali ligu, nie pohár, ale zvládli sme ho za 9 bodov. Prakticky Jano Vlasko už pred týmto zápasom, keď som s ním robil nejaké tie rozhovory, hovoril pred tým úvodným zápasom v Prešove, hovoril, že to sú 3 zápasy, z ktorých by ste chceli mať 9 bodov. Myslím, že si mi to hovoril aj ty, Maťo, že sú to zápasy, nielen z ktorých by ste tých 9 bodov chceli mať, ale je to možné ich získať. Nakoniec to tak aj bolo. Vyhrali sme 2-0 v Prešove, 1-0 so Zlatými Moravcami, 3-1 so Senicou. Bol to ďalšia taká miniséria, povedzme, ktorá ukázala, že tie možnosti toho mužstva sú možno trochu vyššie, ako sme si možno všetci pred sezónou mysleli. Tak áno, a tréner nám prizvukoval, že keď chceme byť tej tabuľke čo najvyššie, tak tieto body z týchto zápasov musíme zbierať, ako je Prešov, Zlaté Moravce, možno Senica. A nám sa to podarilo a vyšvihlo nás to dosť vysoko. Takže určite to bol, tá miniséria týchto zápasov bola výborná naozaj. Zvládli sme ju na výbornú a nadviazali sme na to možno čiastočne aj v slovenskom pohári, potom v štvrtom kole v Námestove, tam teda zase Chuďas dostal príležitosť. Už to bol asi iný zápas ako v Svetom Petri, pretože naozaj, hoci to bol super z tretej ligy, poriadne sme sa tam vytrápili. Áno, tak v podstate my sme dali taký gól, Slavko to ako dobre trafil, ale bol to dosť ďalký, že sa povedzme možno trošičku gólman, že mal by chytať také ďalký strelu, aké to dobre trafil. A okrem toho, nejaké šance tam boli, ale neboli zase extrémne veľa a aj keď sme samozrejme dominovali, tak super celkom dobre bránil a trošičku aj tak závere zahrozil. Pamätám sa takú situáciu, keď som šiel do centra, zozadu do mňa hráč narazil, vypadla mi lopta, rozhodca sa to vlastne nezapískala a keby tam nie je Foďo, tak povedzme to doklepne a sú penalty a bohu, jak by to dopadlo. Takže vlastne v tom futbale rozhodujú strašné detaily a aj momenty. V akomkoľvek momente môže z ničoho nič vzniknúť, povedzme, gólová šanca, padnúť gól a úplne sa to vyvíja inak. No a my v podstate aj po tejto nejakej tej sérii tých troch zápasov, ak sme zvládli, tak ono sa samozrejme sa to vytvorila určitá taká dobrá atmosféra a on to teraz sa aj možno zdá, že to všetko ide tak jednoducho, že proste tie víťazstvá a teraz, že hráte proti aj Michalovce, sme porazili 3-0 a všetko vyzerá tak jednoducho, ale vždy sa to láme úplne v takých tých detailoch a kedykoľvek sa to môže otočiť a preto my musíme byť stále akéby pozorní a nič nepodceniť a proste stále na 100%. Zatiaľ tá 100% práca Adrína sa teda vypláca naozaj a vrcholom teda bolo v septembri stretnutie s Dunajskou Stredou, kde sme odviedli dobrý výkon, zlomili sme ten zápas až v závere, takže ako hovorí Chuďas, možno treba v každom tom stretnutí ísť naozaj na 100% do poslednej chvíle. Ukázalo sa to s Nitrou, ukázalo sa to s Dunajskou Stredou a spomínal to aj tréner Nestor El Maestro. Čím to možno je, že my naozaj tá koncentrovanosť v tejto sezóne tam naozaj povedal by som až na 110% a od začiatku do konca je ten výkon nejaký koncentrovaný, konzistentný a vypláca sa to, prichádzajú góly aj v závere. Dokážeme ten zápas zlomiť prakticky kedykoľvek, Maťo. Hej, tak tá koncentrácia je veľmi dôležitá vo futbale a myslím si, že každý hráč na tom ihrisku si to uvedomuje. A v podstate
ten hráč nepodcení žiadnu situáciu už na ten súboj alebo na nejakú prihrávku sa vždy koncentruje. A ako hovoril tréner, že tie zápasy sa lámú možno v posledných 20 minútach a my si to uvedomujeme. A v podstate nikdy neskladáme zbrane. Teraz sa nám to vyplatilo s Dunajskou Stredou. Dostali ešte červenú kartu v druhom poločase, takže tým sa nám hralo možno jednoduchšie. Ale v tých hlavách to určite bolo tlak na to, že majú červenú kartu, musíme vyhrať. A tak ja som rád, že sa nám to podarilo a že sme tú sériu natiahli zase. Prakticky po tom zápase s Dunajskou Stredou prišiel taký v úvodzovkách, by som povedal, odpočinok. Ty sám si hovoril vlastne, že voľno tam máte cez víkend, že trošku si oddychnete od toho futbalu a cez týždeň to je makačka. Takže v čom je ten týždeň v reprezentačnej prestávke možno ťažší, chudiaz? Ťažší je trošičku spolu tréningov, pretože je tam väčší priestor. Býva tam víkend voľný, ale býva tam viac dvojfázových tréningov a celkovo hráči, alebo my vlastne s pánim Kamešom, tak väčšinou tie tréningové dávky sú niečo vyššie. Takže on sa to častokrát tak využíva aj v iných kluboch, čo mám skúsenosť, že sa potrenuje cez tú reprepauzu. Takže vieme, že nás čaká povedzme víkend voľný, to je také príjemné, ale zase cez ten daný týždeň je to celkom makačka. No. Takže sa trošičku niektoré týmy doháňajú, alebo niektorí hráči možno nejaké fyzické nejaké resty, ale trénuje sa viac ako fyzicky. Fyzicky je to náročnejšie. No a po reprepauze sme nadviazali na tie výborné výkony v septembri aj v októbri, hneď v prvom zápase v Michalovciach, ďaleko na východe, napriek tomu jednoznačná výhra 3-0. Maťo, ty si prakticky v prvom polčase bol bez práce, takže asi aj nejaké poďakovanie spoluhráčom za to, že ti uľahčili tú nulu, ktorú si ale na konci musel vybojovať tými dvoma dobrými zákrokmi v záver zápasu. Tak zápas to bol, myslím si, že nemoc ľahký, pretože sme 7 alebo 8 hodín cestovali na ten východ a prakticky sme tam o deň skôr išli, aby sme niečo pospali, ale tak tá únava to je stále vo vás, stále to cítite tú cestu a myslím, že chalani to dobre zvládli, dobre sa rozbehli, dali sme tam dva rýchle góly v prvom polčase a v prvom polčase som nemal aj prakticky robotu, takže určite tí chalani odvedli dobrú robotu a potom druhý polčas sa to nejako dohrávalo a snažili sme sa ešte ten zápas zlomiť tým, že by sme dali ten tretí gól a už úplne ich udupali, ale to sa nám podarilo až ku koncu. Ale to, myslím si, že dobré 3 body z východu. Určite áno, udržali sme si 5 bodový odstup na Slovan. No a prišiel ďalší dôležitý zápas, ono sa to možno javilo ako dobrý žreb. Čo sa týka toho 8 finále, dostali sme druholigovú Spišskú Novú Ves, ale naozaj sú to zápasy, v ktorých je to už naozaj kvalitný celok, povedzme. Oni sú 6. v druhej lige, celkom sa im darí, vlastne posledné 4 zápasy v lige vyhrali. Takže proti nám určite stal jednoduchý súper. Museli sme využiť domáce prostredie, to sa nám teda podarilo. Vyhrali sme 3-0, chuďastý si mal opäť, povedzme, náročnejší zápas ako predtým. Predsa za stavu 1-0 si tam mal ťažký zákrok, takže spokojnosť s tým zápasom? Ako určite spokojnosť aj s postupom, hlavne povedzme, že ten druhý počas sme kontrolovali, už to bolo 2-0, ale celkom nás, alebo mňa osobne prekvapila tá Spiska. Vedeli sme, že budú seriá futbola, to sme si útorok pozerali na videu. Ale aj ten začiatok, tých povedzme prvých aspoň 30 minút, celkom bol nebezpečný, mohli vyrovnať. A ako, myslím, že sa ani moc nebali hrať a celkom ma ako prekvapili. Vedeli sme zase potom samozrejme, že trošičku možno fyzicky odídu, predsa prvá liga, druhá liga, je to rozdiel. Ale celkom, ako hovorím, ma príjemne prekvapili a zápas to bol náročný. My sme samozrejme si povedali, že musíme byť 100% koncentrovaní, že nemôže prísť žiadnemu podceneniu a tu by som aj ešte tak doplnil aj vlastne v rámci tej povedzme ligy, že vlastne minulý týždeň cez tú reprepauzu, tak tréner nám vlastne prizvukoval a ukázal nám rôzne zaujímavé videá a prizvukoval nám, aby sme nezabudli, odkaz sme vlastne prišli. Sme mu tam vlastne ešte letnú prípravu, keď som to ani nebol. Máme zápas Maccabi Haifa, tuším. Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv. A kde jednoducho nás vyprašili 3-0 a nevideli sme loptu, aspoň čo som teda počul. Takže ono je to také dobre, že nás tréneri vedia dobre pripraviť a držia nás tak na zemi, aj nohami a vlastne nám neustále to prizvukuje, aby sme stále boli koncentrovaní a s pokorou vlastne vyšli do každého zápasu. Prakticky v tej príprave dal by sa nejako povedať, že tréneri vám prizvukujú to, že je jedno, či stojíme proti Svätému Petru Slovanu alebo Spišskej Novej Vsi, treba do toho ísť naplno? Áno, určite, lebo moja skúsenosť aj hovorí, že niekedy niečo podceníte, potom sa to práve stane, už som zažil samozrejme vypadnutie, presne pred rokom povedzme, sa to stalo v tej plíce, chytal som pohrový zápas s 3. ligou, v 5. minúte nám po rohu dali gól a potom zaliezli na svoju 16-ku a aj keď sme mali šance, tak sme gól nedali, prehrali tam 1-0 a hneď vypadli. To isté sa nám stalo raz aj v Dukle, alebo aj v Nitre som to zažil.
Takže fakt sa zápas nebýva jednoduché. Vieme, tento rok vlastne medze, povedzme, že vyradil dvoch prvolístov a včera vlastne Borčice, povedzme, vyradili Michalovce. Takže tie sú také zápasy, že niečo sa podcení, zlomí sa to a potom niekedy vlastne ten následok býva ten, že nastane znova nejaká negatívna séria. Že potom aj chcete urobiť vlastne voči tomu všetko, chcete niečo, ja neviem, zlomiť nejakú sériu, povedzme, a negatívnu, ale zrazu to nejde. Takže to je také, že sa fakt nevypláca to nejak podceňovať a niečo, lebo môže sa to potom, to je to, keď som hovoril, že vždy si myslím, že je čo stratiť. A jednoducho aj v takých zápasoch sa dá napríklad toto stratiť, nejaká forma, nejaká šťastená a potom sa to od vás odvráti a môže prísť nejaká zlá séria výsledkov napríklad. Merme, že my tu šťastnú neurazíme, bude sa na nás držať čo najdlhšie. Prešli sme si teda nejaké tie zápasy od septembra, teraz sa ale pozrieme aj na tú našu kabínu, povedzme, vy ste noví kolegovia, dá sa povedať, od septembra, od toho tvojho príchodu z Teplíc, Maťo. Truba, ty si spomínal už predtým, keď sme sa rozprávali, že príchod nejakého skúsenejšieho kolegu by si bral do toho vášho mladého tímu, ktorý ešte doplňajú Peťo Urmínsky s Dominom Takáčom. Takže ako zatiaľ funguje spolupráca teba takého mladého golmana so skúsenejším brankárom? Hej, tak asi pamätám, keď Adam odišiel, tak sme trénovali ja, Dominik a Peťo a trénera Kamiša. Mohlo aj poraziť trošku, ale myslím si, že sme sa s tým trošku potrápili a ako aj klub avizoval, že bude chceť nejakého skúsenejšieho brankára, tak ja som tú zmenu prijal, pretože aj mne by sa lepšie chytalo, keď viem, že za sebou mám napríklad ako teraz Kudiasa, 28-ročný, 29. 28. Skúsený. A tak myslím si, že my si vychádzame veľmi dobre, ale vždy máme o čom debatovať a prijímam určite aj jeho rady do života. Pre teba, Chuďas, naopak taká opačná otázka. Ty si prakticky prišiel do Trnavy v takej tej pozícii mentora. Vedel si, do čoho ideš. Doteraz si v takej pozícii sám nebol, ako si mi to ty hovoril po tom svojom príchode. Takže ako sa ti zatiaľ spolupracuje s tínedžermi? No tak samozrejme na kameru nepovieme pravdu, ale musím povedať, že chalani, ale nielen ako Maťo, Peťo Urmínsky, Domino, ako ja si myslím, že super, ako výborná partia golmanská. Je pravda, že Pali z nich niekedy na nervy bol, čo som si všimol, ale aj keď tak to dobre, to je Pali, ten to tiež tak bere po svojom, ale ja si myslím, že fakt sa dobre nám pracuje. Ako, samozrejme som to nezažil, že vlastne všetci chalani sú do mňa mladší, ako 8-9 rokov, ale mne sa páči, že sú pracovití. Ako ja som takisto trošičku vidím, že sú podobní, aký som bol ja, že jednoducho sú mladí, ale veľmi na sebe pracujú, či už pre tréningom, po tréningu a nejak to neflakajú a mne sa taká cesta páči, lebo sám teda som taký a myslím, že to je správna cesta, takže ja si myslím, že všetkých chalanov, čo sú tu, tak čaká aj veľká budúcnosť, pretože nielen, že majú talent, ale hlavne majú tú pracovitosť a pokoru, že povedzme Maťo chytá vlastne ligu prvýkrát, chytajú, ale myslím, že výborne, vlastne sme prvý, hej, darí sa a vidím, že je stále nohami na zemi a to si myslím, že je dobrá cesta. Presne tak. Na teba ešte otázka, trošku mimo futbalu povedzme, o tebe je známe to, že ty si taký vážny výživový poradca prakticky, je to možno taký tvoj koníček ešte popri futbale, takže pýtajú sa chalani na nejaké rady možno na teba? Áno, už sa nejakí chalani pýtali, alebo takto sme sa bavili, alebo som to riešil aj to s Čechom, s Čechovičom. Takže vlastne trénujem golmanov z dorastu a mládeže. A tak postupne nejak otvárame túto kapitolu s tým, stále viac a viac, možno potroške, takže už nejaké otázky boli, niečo prebehlo a je to taká moja vášeň. No. V podstate sa tomu venujem popri futbale už možno 8 rokov a baví ma to, naplňa ma to a keď môžem pomôcť niekomu, tak veľmi rád pomôžem. Ako si sa k tomu dostal prakticky popri futbale k tomuto? To bolo, si pamätám, bol som v 18. repre pod trénerom Baránom a ja som bol po takom polročnom zranení a som tedy výživu ako vôbec nejak neriešil, takže som nejak počas zranenia ako nejak tak pribral a ako, tak potom, jak som išiel do reprezentácie, tak mi práve vyčítal, že mám akože nadváhu a nejak tak, ale nejak som si tak akože, som si tak potom uvedomil, že asi má pravdu a začal som sa zaujímať o výživu a dostal som sa vlastne svojmu takému, dá sa povedať, zase môjmu mentorovi v rámci výživy Vladovi Zlatošovi, známemu odborníkovi na Slovensku, ktorý vlastne nám schodil brankárov Nitra aj trénovať alebo aj nám bol raz prednášať a cez ňu som sa nejak aj potom k tomu a viac dostával. A veľmi ma to začalo nejak baviť, ako štúdium tej výživy, nejaká tá prax do toho, či už na sebe, alebo postupne, ak som radil nejakým iným ľuďom a sa to tak vlastne
dostalo k tomu, že teda už vlastne, že som publikoval nejaké knihy, povedzme, a mal nejaký klientelu svoju a podobne a množstvo rôznych plánov v tomto smere. Takže kým ma to bude baviť a naplňať, tak už je v tom pláne pokračovať. Budeme určite držať palce, nielen v tej futbalovej kariére, ale v tomto tvojom veľmi zaujímavom koníčku a možno v tej kariére ďalšej aj v profesionálnom živote. Na dnes je to všetko. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali dnes pozvanie k nám do diskusie. Brankári Martin Vantruba. Ďakujem za pozvanie. A Martin Chudý. Ďakujem. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste dnes určite zaujímavú diskusiu sledovali spoločne s nami. No a verím, že sa vidíme a počujeme pri ďalších programoch televízie Spartak TV. Dovidenia.